Dobrý večer. Pekné jesenné počasie dnes vystriedala oblačnosť studeného frontu, sprevádzaná aj zárážkami. Na horáždni aj zasnežilo, čoho dôkazom sú aj tieto aktuálne fotografie z našich vôd. Vraví sa, že keď v oktobri mrzne sneží, budúci január teplo platí. Čo, nelúbíš to? V dnešnej predpovedi sa budeme venovať iba najbližším dňom. Ako som už spomínala, dnes prechádzal cez naše územie studený front a za ním sa do našej oblasti rozšíri výbežok tlakovej výše od západu. No a po prednej strane tejto tlakovej výše k nám už začal prúdiť studený vzduch od severozápadu. Aj zrážková činnosť bude pomaly slabnúť, ako to znázorňuje tento predpovedný model. V noci sa už bude oblačnosť postupne od západu zmenšovať, takže slabý dážď sa už bude vyskytovať viac na strednom a východnom Slovensku. Teplota poklesne na polostriach nižšie, ale na východe bude teplejšie od 6 do 11 stupňa. Na ránom pozor na lokálne hmly a miestami môže ešte aj zajtra fúkať silný nárazový vietor. Zajtra sa oproti dnešnému dňu počasie výrazne zlepší. Na západe Slovenska bude zajtra po rozplynutí raných miel prevažne iba malá oblačnosť, ale má byť chladno 6 až 12 stupňov. Teplo sa ráno oblečte aj na strednom Slovensku, pretože aj tu bude zväčša iba malá oblačnosť a teplota sa na severe bude pohybovať len okolo 5, na juhu vystúpi do 12 stupňov. Na východe bude spočiatku viac oblačnosti, ale tá sa postupne zmenší a vypukne aj slnko.